Miesta okolo frekventovanej cesty pre motorové vozidla na diaľničnom privádzači, kde bývajú rómske rodiny v štyroch chatrčiach, teraz lemujú čierne vrecia plné odpadkov. Podľa príslovia "dejte mi lidi, ja to udelám" sa na majetkári začalo upratovať. Dostali vrecia na odpad, tie naplnili a čakajú na ich odvoz. Takže aj vám vadí, keď je tu všade neporiadok? Dám to ja, čo som povedal. Pán Iglas mi povedal, či jak, že za dva týždne, a ja som musela to spratať za dva dni, lebo ja som sa bala, aby som nevonka nebola ako bezdomovka. Tu bývali druhí, akože tu nechali neporiadok a ja som si to všetko pratovala. Odkedy tu bývate? Asi 5 dní tu bývam. Ja sa chcem osobne poďakovať tiež vedeniu mesta Košice, že zabezpečí odvoz tohto odpadu preč a dúfam, že eventuálne to bude posledný krát, kde bez toho, aby sa spolu podielali aj Turtákovci alebo iné rodiny na tom, aby platili za odpad aspoň tú časť, nejakú eventuálnu časť, na ktorej sa dohodneme, to bolo posledný krát. Verím, že to bude už úplne inač. Asi 20 Rómov sa nevie dočkať odvozu smetia. Podľa Lindy Schneidárovej z magistrátu to také jednoduché nebude. Aj keď mesto chce byť nápomocné, narazili na technický problém. Chatrčiam sa nevedia dostať smetiarske autá, nakoľko by pri vynášaní vriec zablokovali pruh na diaľničnom privádzači. Aj verejnosť musí pochopiť, že je to prvý krôk a krôčik k tomu vlastne, že zachováme nejakým spôsobom poriadok. A ja som za to, aby sme sa s vedením mesta Košice dohodli aj s týmito osadníkmi, aj s týmito ľuďmi, že to budú udržiavať, ale samozrejme, že ten odvoz odpadu by si aj platili. Už akej časti neviem, ale by sme sa dohodli. Radka Mazáková, Televízia Naša.